najznámejšia smoliarka a jej originálna cesta, aj keď to tak nevyzerá, páčiš sa mi. Za šťastím. Povedzte, slečna Jonesová, kam ide toto? Hviezdny herecký trojuholník. Myslím, že je čas, aby sme minulosť hodili za seba, nemyslíš? V nezabudnutelnej komédii. Je v pohode, poďme. Konečne príležitosť pre skutočne sexy novičky. Denník Bridget Jonesovej. V piatok o 20:25 na Pluske.